Tu je dôvod, prečo sa ti neoplatí robiť grafiku pomocou AI. Ukážem vám jednoduchý príklad. Toto logo je vygenerované pomocou AI. AI grafika má totiž to len dve výhody a to je to, že to máte zadarmo a do pár sekúnd, ale ja ti ukážem, že sa ti to aj tak neoplatí. Nevýhody tejto grafiky v našom prípade loga sú asi tie, že logo nie je originálne a nedostanete ho v krivkách. A keď logo nemáte v krivkách, tak s ním nedokážete ďalej pracovať, takže vám to je úplne k ho. No a vo finále si budete musieť tak či tak zaplatiť grafika, aby vám to logo prevedol do kriviek, urobil nejaké varianty a nejaký základný logo manuál. No a toto logo robil grafik. Nevýhody, trvá to nejaký čas a stojí to peniaze, prekvapivé, je to služba, ty tiež neopravuješ auta zadarmo, takže prestaň. No a výhody, logo je unikátne, nemusí sa báť, že na každom príspevku bude nejak inak zdeformované. Logo máš vo vektore, takže ho môžeš používať na web, na sociálne siete, na tlač a môžeš si ho kľudne aj vytetovať na čelo. Takže nevymýšľaj a radšej napíš mne, než nejaký ChatGPT.